Rádio Slovensko, informačné rádio. V štúdiu je teraz s nami Peter Valovič. Zdá sa, že z toho vzniká tradícia. Veď si tu bol aj v lani na Silvestra. Tento raz si bol v Národnej banke. Čo si sa teda dozvedel? Spomaľovanie úverov, pokles úrokových marží a nárast kreditného rizika očakávané v budúcnosti bude podľa odhadov Národnej banky znamenať spomaľovanie úverov, pokles úrokových marží a nárast kreditného rizika očakávané v budúcnosti bude podľa odhadov Národnej banky znamenať, že sa ziskovosť, dnes rizikovosť, šlak ma trafí. A rizikovosť, ziskovosť, kto to má robiť, je to blbé témy, fakt. Dobre, no, to nedáva vôbec zmysel. Peter, nehnevaj sa, ale príď zase radšej až o rok. Rozhlas a televízia Slovenska, Rádio Slovensko. Bolo 19 hodín. Rádio Slovensko, krátke správy. Minister školstva Dušan Čaplovič založil Radu pre systémové zmeny v školstve. Podľa ministra majú... Blesková zelená vlna. Bezpečne a plynulo. A začneme s upozornením od Zeleného anjela z Bratislavy. Na ceste do Devina z Karolky, asi na pol ceste, kde bol bývalý bordel, je tam zrazený veľký kanec. Tesne za Vrbovcami v smere do Senice ste videli na ceste 3 veľké kravy, radšej tam spomalte. Na R1 v okolí 79. kilometra v smere na Nitru behá veľký pes. Jedno upozornenie má pre vás aj Zelený anjel. Pred Rimanskou Sobotou smerom od Ružňavy sa prechádza krava na ceste. Nevidno ju. A vráťme sa do parlamentu. Hoci poslancom sa nepodarilo presadiť legalizáciu marihuany, ich ďalšiu diskusiu o registrovaných partnerstvách ako keby ovplyvnila. Som presvedčený, že ak by sám Ježiš sedel v tejto sále, tak by hlasoval za. Láskavo si neobtieraj svoju nevymáchanú liberálnu hubu o Ježiša. Keby tu sedel pán Ježiš Kristus, viete, čo by urobil? Zobral by bič. Čo už raz urobil podľa Biblie. Nepovažujem váš návrh zákona za zvrátený, ale argumentovať Ježišom Kristom ako podporným stanoviskom k vášmu návrhu, to považujem za zvrátené. Len si všimnite tú papuľu. Už len tá papuľa koľko je hodná. Kampaň bude pokračovať edukatívnymi materiálmi na stránke DPB, rovnako aj v rozhlasových, alebo rovnako aj spoty budú odvysielané aj na zastávkových rádiách. Použijem názov jedného filmu. Neberte nám v tomto prípade nie princeznú, ale rezne, čiže šnicle na obed. Sú šťavnatejšie než tie kuracie prsia. Na tomto sme sa zhodli dneska pri obede, že keď by bolo možné, tak to zaužívané ponechať. Rezne doriešime, budeme sa o tom rozprávať s predsedami klubov. Čiže z toho vyplýva asi, že tá trolejbusová doprava bude do budúcnosti veľmi progresívna, keďže palivá idú stále hore, tak tá elektrina predsa len je taká dobrá alternatíva. Ste si prakticky aj odpovedali sám na tú otázku. Vandali pravidelne ničia označovače lístkov, rozrezávajú a špinia sedadlá, ničia internet. Interiér, ešte raz. Samotná hlavná stanica, tá búda, teda by tam kedy mohla byť v takom tom krajšom šatne. Ktorá búda teraz myslím? Nová búda, kedy tam. Tá stará búda. Nepovedzme tak. Dúfajme, že tú starú plechovú prístavbu by sme teda asanovali budúci rok. Tak počkajte, ja si musím uvariť kávu, nemal som ráno kávu, idem si zapáliť cigaretu, prečítam a zavolajte neskôr, lebo ma z toho normálne rozhodí. Žrebovať. A my sme čo povedali? Losovať. Aha, tak tento materiál pán poslanec hovorí o nejakom dokumente Bratislava transparentne, to je ktorý? Kultúrny program pre deti, kde budú mať napríklad v kútiku mladého slovanistu možnosť
sme si počkali na pána premiéra. Ja som 20 cm od neho stala, takže som to počula na vlastnej uši. A vyzval predsedu, aby boli nápomocní pri tej novelizácii toho prostého zákona, ktorý vôbec nikto ani nečítal a schválili. Ale pán prezident ho podpísal. No však to je tiež taký istý mudrlanci, jak sú oni. Nie je to pravda, že máš ju minimálne 2 týždne a tým pádom nemusela si pripomienky posielať o 4:01 dneska v noci. Aj s problematickým tvojim bodom G. Počuli ste už teda o tom? Nie, Neviete nie. o tom? A vy ste zo humoristickej relácie? Nie, ja som zo spravodajstva. Prvá otázka. Aká bola prvá otázka? Ihneď tento spis postúpil okresnému súdu v Košiciach jeden so žiadosťou o zrýchlený postup v tejto veci. Tým, že sme spis postúpili Zasa na mi to tento okresný skáče. súd v Košiciach. Malý cestný obchvat Senice bude odovzdaný do užívania na budúci mesiac. Útorok. Jan Figel sa o post predsedu KDH zrejme uchádzať nebude. Bude. Návštevnosť Bojnickej zoo je počas letnej sezóny nižšia ako v lani. Do úvahy prichádzajú aj čartrové lety či bežné letecké linky. Turistov dočasne prepravili na nedalekú pláž. Na viazde do Banskej Bystrice ser jednotky zo Zvolena a v Lovinobani obojsmerne želáme na šťastnú cestu. Už tak v Lučenci sa dnes stretnú mestskí poslanci. Platí aj výstraha 1. stupňa pred Podľadovicou. Lepšiu dostupnosť k požadovanému oddeleniu. Predseda Národnej rady Pavol Faška vyhlásil voľby v 36 obciach. Projekt, ktorý mal spájať, rozdeľuje. Bratislavské Staré mesto podporuje boj proti fajčiarom. Loď sa potopila potom, ako narazila na starší vrak v pličích vodách. Pri poklepaní základného kameňa. Rozhlas a televízia Slovenska, Rádio Slovensko. Bolo 6 hodín. Bolo 5 hodín. Vysielame správy. V súvislosti s otravami metanolom uväznili na Morave ďalších ľudí. Do Nemecka priplávala loď s jadrovými palivovými tyčami. Dnes bude polooblačno až oblačno, teplota do 27 stupňov. Rádio Slovensko, správy. V prípadoch, ak niekto podá trestné oznámenie na lekárov, ktorí sa zapojili do protestov, ak nemocnica prepustí viac než 7 lekárov ročne, ak svoj názor budú verejne prezentovať, ak sa budú rušiť oddelenia, a hovorí šéf lekárskeho odborového združenia Žilinskej nemocnice Peter Blaško. Bola to reakcia na, podľa nás, nešťastné vyjadrenie pani ministerky. Zamestnanci juhotalianskej továrne Abercrombie & Fitch sa sťažovali, že keď urobili chybu, museli vstať a povedať stojím za... A teraz nasleduje slovo, ktoré nemôžem prečítať, ale dokázala to aj analýza. Zelená vlna. Bezpečne a plynulo. Vaším pomocníkom na popoludnejších cestách je Kristián Čekovský, ale prečítam to ja, lebo nejak sa nám takto podarilo. Opäť je čas pozrieť sa na cesty v zelenej vlne s Vladom Maťom. Pozor si dajte v tuneli Bôrik. Národná diaľničná spoločnosť uzatvorila ľavý jazdný pruh smerom do Popradu. Opäť ho spriaznia pred polnocou. Uzavretý je tunel Horelica smerom do Čadce. Na obchádzku po starej ceste vás navedú dopravné značky. Smer do Žiliny je prejazdný bez obmedzenia. Ak viete viac, kontaktujte nás. Husto prší medzi Sencom a Nitrou. Pred Báčom v smere do Bratislavy a viacero radarov nám hlásite v Nitre. Šťastnú cestu. Na rýchlosť pozor, mijavé časti Turá Lúka pri pekárni. Počítajte s obmedzeniami na križovatke ulic
Prepáčte, Bratislavská Tatránska. Auta síce blokujú odstavný pruh, ale tvorí sa kolona, ktorá sa začína pri Zlatých pieskoch. Až do odvolania je úplne uzavretý tunel Bôrik. V úseku sa navyše šmíka. Pozor preto na šmík. Zasnežené a neupravené cesty ste hlásili od Mijavy po Nové Mesto nad Váhom. Odo mňa je to na teraz všetko. Želám šťastnú cestu. Teraz pozor, nejde o žart. Pozorní buďte na 48. kilometri R1 smerom z Novej Bane do Nitry. Po ceste sa prechádzajú malé kačky v sprievode rodičov. Bude 10 minút, 5,5 minúty. Už sme hovorili o marihuane, ale čo takto alkohol? Ani ten nie je niektorým poslancom cudzí a to nehovoríme teraz v teoretickej, ale praktickej rovine. Veď vypočujte si to sami. Nikoho určite neteší spôsob, v akom stave sa nachádza ekonomika, lenže nehnevajte sa, pán Štefanec. Páni poslanci, skúste počúvať pána Štefanca. Pán Štefanec. Pán Štefanec, máte slovo, nech sa páči. Ďakujem pekne, pán predseda. Ďakujem všetkým kolegom za faktické poznámky. Osobitne ma teší, že sa ozvali všetky ekonomické kapacity vládnej strany. Pánovi Senkovi by som chcel povedať na zdravie. Artikulácia však robí problém nielen v spojení s alkoholom. Stačia na to chýbajúce zuby či protéza, ale ani tie niekedy nepomôžu. Mám trošku problém so zubom. Napravte si. Nemám ich zalepené, tak za to som nerád to lepím a viete. Ja to nesidávam po tých lavičkách, nejaké robotí, do čumanča, pobneču, na 1 hodinu a večer mi hodí sa to ani spať. Ani ja som všetkému dnes nerozumel. Šport. Takže začíname, 3, 2, 1, začíname. Začíname hokejom. FC Nordsjælland Donetsk podľahol Donecku 2-5. Dnes odletela prvá časť slovenskej výpravy, ktorú tvoria vodní slalomári. Michala Martikána čaká už 5. olympiáda. Takže môžeme si zopakovať. Dnešné 2 zápasy 30. kola už sa dohrali teda. Nemohol som sa vykoktať. Dominika Cibulková postúpila na tenisovom French Open po včerajšom víťazstve nad svetovou jednotkou Bieloruskou. Ja sa ospravedlňujem. V Hornom Smokovci je práve teraz v plnom prúde veľká lyžiarska a biatlonová slávnosť. No a nechýba na nej ani náš kolega Adam Bohuš. Želáme ti pekný večer, Matúš, Adam. Predpoveď počasia. Naďalej je takmer na celom Slovensku jasno alebo len malá oblačnosť, na severe oblačno. Bude oblačno, dnes bude slnečno 18 až 23 stupňov. Dnes bude premenlivá spoločnosť a maximálne oblačnosť a maximálne 21 stupňov. Premenlivý vietor bude fúkať rýchlosťou do 15 km za hodinu. Rádiožurnál sa končí. Vysielali ho Jana Mikovičová od mixážneho pultu a od mikrofónov Jaroslav Barborák. A ako hovorí klasik... Ďakujem pekne a dúfam, že už nebude potrebné sa s vami stretnúť. Ale my veríme, že nám zachováte priazeň aj naďalej. Za všetkých, ktorí svojou troškou prispeli do silvestrovského vydania Rádiožurnálu, vám šťastný a veselý nový rok želá od mixážneho pultu Marian Bagala a od mikrofónu Otto Gerner a Juraj Jedinák. Rádio Slovensko, informačné rádio.